Sobota 11. apríla 2015 sa niesla v znamení otvorenia už 11. sezóny turistických akcií Klubu železničných cestovateľov. Kološta s dobrovoľnými spolupracovníkmi naplánovali 16 akcií, z toho jednu štvordňovú a 3 zahraničné. Za uplynulé 10 ročie to už bolo viac ako 230 akcií a napriek skromným fanúšikovským začiatkom stále dôraznejšie bojujú o primát najmasovejších turistických akcií v regióne. Nie každému to vyhovuje a nie o každú akciu bol reprezentatívny záujem. Masovou sa už tradične stáva úvodná akcia. Opätovne je viacej orientovaná na kultúrne pamiatky, opätovne v blízkom okolí zvolená a opätovne má turisticky nenáročný charakter. My sme trasu v minulosti už absolvovali a poznáme jej fádnosť i zanedbanosť pamiatok. Sľúbené však bolo ukončenie pri hrobe Vlada Miartuša a tak sme si pokladali za povinnosť spoločne sa pokloniť jeho pamiatke. Už bežné meškania vlakov spôsobili, že aj železničiari prechádzajú na autobusovú dopravu. Sprievodcom na dnešnej trase je Juraj Dorot. Je jasné, že dominovať bude hovorené slovo. Dovoľte mi, aby som vás v zastúpení pána inžiniera Seteja, ktorý má momentálne, samozrejme aj s manželkou, rodinné povinnosti a všetkých vás srdečne pozdravuje, aby som vás teda privítal na otvorení 11. sezóny Klubu železničných cestovateľov. Predstavujem vám, ak niekto nepozná, pána Juraja Dorota, ktorý nás bude na dnešnej túre sprevádzať, tak aj my dnes pôjdeme s dušou, hoc bez fujary, nech sa túra vydarí. S týmto heslom vyrazíme. Ja vám prajem dnes, ale aj počas celej sezóny veľa, veľa úspechov, veľa, veľa krásnych zážitkov, aby nás obchádzalo všetko, čo nás turisticky obísť môže, teda pády, choroby a tak ďalej. Vítam aj opozdilcov, ktorí idú pešo cez polia. Pekne. A kde si sa táral? A teraz... Dobre, takže si vás dovolím privítať a ja pozerám po vás, že je tu väčšinou dámske osadenie. Takže túra bude ľahká, inakšie, aby ste vedeli, kde sme. Pod Divou Poľanou. Pod Divou Poľanou je jedna dedina, nie je to však Detva, ba ani Slatina. Nežijú tu dáky dengraví mešťania, ale len robotní, hrdí očovania. Očovania hrdí bodaj by neboli, veď vraj svetu z pilín rieky predávali. A že sme všetci pilín doši, to aj malé decko vie. No a tak nám pod Poľanou nikto inak nepovie. Takže ešte raz vítajte. Aby sme sa nezdržiavali. Vlastná torba, vlastná torba. Ďakujem, nemuselo byť, som na zvyknutý. Ešte raz, vítajte. Poďme doprava, do kostola, lebo tá pani, tam je totiž omšarano. Takže do 8 musíme, do 3 na 8 musíme vypadnúť. Očová má bohatú históriu, ktorú dokumentujú aj stavebné pamiatky. Najvýraznejšou z nich je rímskokatolický kostol všetkých svätých,
ktorý dominuje centru obce. Bližšie, poďte, poprosím vás, bližšie. Marian, poď sem. Toto je šéf náš. Nie, poďte, to je do archívu. Poďte, nebojte sa, ale nebojte. Nebudem vás držať, nebudem, aby nás neohovorili. Nie, nikto, ale ja sa celý život nikdy som sa nechcela fotiť. A na občiansky ste sa musela. No to som sa chcela úplne. Tak ešte raz, vítajte v Očovej, vítajte v našom kostolíku. A chcem vám hneď na úvod povedať, že ja nie som historička, ja som len ochotníčka. Vznik kostola siaha do 13. storočia. Ranogotické obdobie dokumentujú štrbinové a gotické okno. V čase tureckého nebezpečenstva v polovici 16. storočia kostol obohnali múrom. V roku 1641 pristavali renesančnú vežu. V druhej polovici 18. storočia dostal kostol barokovú podobu. Orgán i oltár sú klasicistické. Interiér lode i presbytéria výrazne ovplyvnila v roku 1670 renesančná úprava klenieb. Zo vzácnych gotických vresiek 14. storočia je odhalené len torzo. Najvzácnejším inventárom kostola je hlavná tabuľa gotického oltáru z roku 1514 až 15. Pochádza z dielne majstra Pavla z Levoče. Oltár predstavuje skon Panny Márie. Oltár je majstrovským dielom neskorej gotiky. Aj bočný oltár so sochami svätého Mikuláša a svätého Antona Pustovníka z roku 1514 pochádza pravdepodobne z levočskej dielne. Pamätihodnosťami sú i krížová cesta, baroková kazateľnica,
a krstiteľnica na kamennom podstavci. Náhrobný kameň legendárneho Turka Arnauta, ktorý sa pridal k Očovanom z lásky k miestnej krásavici. Takto podľa Očovskej farskej kroniky v roku 1944 prerozprávala v knihe Arnaut Zlata Dvončová a takto občas prezentujú očovskí folkloristi. Prvú pamiatku sme stihli pred raňajšou omšou. Ideme tady. Tak je to. Najslavnejším rodákom z Očovej je uhorský polyhistor Matej Bel. Narodil sa v rodine roľníka a mesiara Mateja Bela, zvaného Funtík, v roku 1684. Dejiny ho označujú ako veľkú ozdobu Uhorska. Pri príležitosti 300. výročia mu v rodisku založili pamätnú izbu, 35 450 a postavili tento pomník od Jána Kulicha. Slávne očovské poľnohospodárske družstvo spravuje na svoju dobu netradičný kultúrny stánok, izbu revolučných tradícií. Na otvorenie predsedom družstva sme museli počkať a zatiaľ nám Dorot krátil chvíľu tak, že sme sa stali odborníkmi na Očovu. Poľnohospodárske pôdy, keď som chválil, že toto je Getsemanská záhrada, tu sú tak vynikajúce pôdy teda sopečného pôvodu, to keď soptilo, lebo sopka v troch vrstvách alebo v troch časových obdobiach. To kúto vám toto ukáže, tiež to boli skrátka hrádky, také nie že hrady, to boli obrané alebo také hlásne hrady. Nebrané na to ešte času, bude dosť. Dočkali sme sa. Poďte, ak by ste náhodou potrebovali vecko, no? Tuto je na prízemí. Vecko na prízemí, kto potrebuje? Časť expozície sa mierne inovovala, aby neprezentovala len socialistické víťazstvá, ale aj kapitalistickú drinu. Nahustite sa, volíte. Prvá miestnosť prezentuje minulosť v Očovej. Potreby používali jarmo, korita, no, za jedno, to bolo to určite nie lokalitetných slovník, tam asi 100 hektárov. Viete, práve keď má nízka, toto je želodovská
podľa archeologov aj tam údajne stál nejaký hrad. Vysekaná, ale z prapôvodného, tiež opálového náleziska. Tam normálne bol zdrevenený strom velikánsky, ktorý bol vyhnitý. Využili to tí, čo chodívali kosiť. Vysekaná je tam Mníchová jaskyňa, tomu voláme, a pod ním je studnička. Hospodárilo niekedy, no, pokosilo sa ručne. Horopis, tu všetko, to som to rozprával. To ste videli? Áno, pri tej sme boli. Takto, okna, ešte tu dole, aby ste boli. Trošku obrázne, pod nami je pivnica. V 1901 bol založený mliekarenský spolok. To bol vlastne predchodca toho nášho poľnohospodárskeho družstva. Druhá miestnosť je venovaná poľnohospodárskemu družstvu, založenému už v roku 1949. Aj tak sa najviac viditeľnili filmom Očovské pastorále. S domovou našich starých otcov. Tradičné očovské kroje dokumentujú bohatstvo obyvateľov tejto obce. Bohaté výšivky dokazujú, že pod Poľanou bývali dlhé a tuhé zimy, keď nemali iné na robote. Očovský folklór má exportnú úroveň. Boli takedy 30. v Prahe boli. No, vystupovala folklór. Po 29. áno. Nie, predsa 36. boli. Mama mala 16 rokov. Miestnosť venovaná Matejovi Belovi predstavuje jedinú expozíciu, ktorú nebolo potrebné meniť ani po zmene zriadenia. Slávny očovský rodák sa do histórie zapísal hlavne s štvorzväzkovým vlastivedným dielom Historicko-zemepisné znalosti o Novom Uhorsku, vydanom v roku 1735 až 1742. Toto dielo označili ako svoj vzor aj francúzski encyklopedisti. Bel žil v období protihabsburských povstaní, ktoré stavali na uhorsko-maďarskom vlastenectve. Jeho dobové vyhlásenie "Som jazykom Slovák, národom Uhor a vzdelaním Nemec" spôsobilo súčasné nacionalistické trenice o jeho národnosť. Ale pôjde.
Cestou k ďalšej pamiatke sa Dorot pochválil svojim súkromným vlastníctvom. Pane, bude chráme Božom? Ale ešte tu vás... Nože ešte dvih. Jori, my sme pripravení. Mám vás radosť, lebo sa mám druhú dievku, tak na tú moju vnučku, Mám druhú vnučku, tak na tú moju vnučku. Takže ty daj na... Že nám budeš Bechorovku a ja budem dobrú Rožovku. Očová, očová. V roku 1785 si očovskí evanjelici postavili tolerančný evanjelický kostol. V roku 1868 bol po požiari prestavaný. Evanjelická viera je oproti katolíckej očividne radostnejšia. Najcennejším v kostole je oltárny obraz známeho obrodeneckého maliara Jozefa Božetecha Klemensa. Bol to nečakane dlhý kultúrny úvod akcie označovanej ako turistická. Konečne sa dávame na pochod. Opúšťame kultúrne pamiatky hrdej obce a ideme vyskúšať turistickú trasu do Zolnej, ktorú preznačili menej zarastenými úsekmi. To, čo je všetko skultivované, vyťaté, vyrúbané, to sú breziny, tá krasová. Trasa vedie popri očovskom letisku. V súčasnosti ho spravuje Aeroklub Očová a vyvíja slušnú aktivitu. Napríklad paragliding alebo vyhliadkové lety. Poľné letisko bolo využívané už za SNP. Preznačená trasa trochu zmiatla aj nášho sprievodcu. Konečne to má turistický charakter. Z Hubníka sú zaujímavé výhľady. Kochuľa, kochuľka. A všade prítomná chrapaždina. Javorie a Zvolen. Letisko. Vás. A tým to s vami nechodí.
Hlavačky sú najvyšším vrchom tejto časti turistiky a bez problémov ho zvládol každý. Zolná. Keď sa budeme vrácať. Nie, tady to nepôjde, tak pôjde. Tady to nepôjde. Prečo? Tady to. Vedúci sa občas nezhodli, ale najbližší cieľ bol jasný. To bolo pokrivovalo, keď nám týdne. To nám mali arky. Depozit sme to mali. Popri kaštieli sa stúpa ku kostolu svätého Matúša. Patrí ku gotickým kostolíkom okolo historickej cesty Via Magna. Postavený bol na prelome románskeho a gotického slohu v závere 13. storočia. Románsky sloh dokumentujú okná na presbytériu a prípory na jeho nárožiach. Gotiku reprezentuje polygonálny tvar presbytéria, neskorogotická rebrová klenba, a veľké okno s lomeným oblúkom na južnej strane lode. V rokoch 1370 až 1380 bol interiér kostolíka vyzdobený freskami, ktoré sa sčasti zachovali dodnes. Ich autor bol podľa všetkého nasledovníkom čerínskeho majstra. Najrozsiahlejší celok tvoria záverečné obrazy pašijového cyklu, snímanie z kríža, oplakávanie a zmrtvých stanie. Na víťaznom oblúku sú postavy svätého Mikuláša biskupa a svätého Valentína. Latinský nápis hovorí, že kostol dal vyzdobiť Tomáš, Mikuláš a Ján spolu s ostatnými obchodnými spoločníkmi. Zaujímavá je malá kresba svätého Juraja nájdená pod freskami. Slúžila zrejme ako ukážka pre objednávateľov výzdoby. Fresky boli schované pod viacerými vrstvami. Odkrývať ich začali v roku 1947, ale potrebovali by aj zakonzervovať. Krásna drevená krstiteľnica. Chor bol zrušený. Predstavaná veža má v plášti štrbinové strielne a gotické zvukové okná. Ja neviem, no, keľko to môže mať rokov, ale... Áno. Teď, lebo inak bude pohrab ako... No, jasne. Môžeme ísť hore? Hore sa dá ísť? No, chodite, ak chci. Vďaka ochotnému kľúčnikovi sme sa niektorí dostali i do veže. Chodilo na chor. Pre viacerých to bol výnimočný zážitok. Stredové stĺpiky dvojitých okien sa už nezachovali. Zolná. Dobrý deň.
Ďalšia atrakcia podľa plánu bude tou hlavnou, podľa ktorej Kloštár dnešnú túru nazval. Zolnianský lahar. Cesta k laharu je stále komplikovanejšia. Je preznačená kto vie kade, ale Dorot nás vedie klasicky cez rómsku osadu. Mnohí návštevníci lahar nevedia nájsť aj kvôli zarasteniu lokality a kvôli vybarakovaniu jeho bohatstva. Lahar je druhotným javom sopečnej činnosti. So skutočne smrtiacím efektom. Pri roztopení snehu po erupcii sopky tečie svahmi voda nasýtená sopečným materiálom. Rýchlo stokuje smrtiaca aj desiatky metrov za sekundu. Lahár ničí všetko, čo sa mu postaví do cesty. Lahary tečú údoliami desiatky kilometrov a usadeniny dosahujú niekoľkometrovú hrúbku. Zolniacký lahar tiekol pred 12,7 miliónmi rokov v dĺžke 18 kilometrov. Kupinka, kde bolo meklo, kde bola dierka hneď. Cestou vyvrátil a prikryl lesy Tisov a Brestov. Po čase drevo skamenelo. Vznikli skameneliny kmeňov a konárov stromov. Vďaka obsahu oxidu kremičitého vo vode došlo k prekremeneniu dreva a vznikol vzácny drevený opál. Opál ako polodrahokam je objektom drancovateľov a v odkrytej lokalite Laharu nachádzame po pohltenom dreve len prázdne diery. A toto má takéto, trošku takéto. Majú prírodnú záhradu, oni už úplne komplet. To je dobré. Kým ešte pivom ti prídu. No dobre, tak no, aj ten koláč, Janka. Musíte mi sľubo na lúku, Dana, na lúku musíte, tam budú. Zvyšok trasy na Sliač sa niesol v znamení nevyhovujúceho značenia
nelogického klukatenia značky, obmedzenými výhľadmi, narušenosťou prírody, a celkovou nezaujímavosťou trasy. Chránený 150-ročný Lukovský hrab. Posledné stúpanie nerozchodených výletníkov dokonale vyšťavilo. Ako sa už stáva tradíciou, v závere organizátori o účastníkov akcie stratili záujem. Vedúci zutekali na vlak, a početná skupina sa rozťahala na niekoľko kilometrov. Sľubovaná spoločná návšteva Miatušovho hrobu skončila individuálnou. Končí ešte tri sviečky, ak chcete, tak si zapáli. Na vláda si spomínali len tí, ktorí mu venovali dnešný deň. Akcia sľubovala viac, ako splnila. Lahár sklamal aj Kološtu a trasa ortodoxných turistov. Ich reprezentantka sa v závere spýtala, o čom to bolo.